Máme tu otázku. 2 roky od smrti manžela mám pocit, že v mojom byte je nejaký duch, nebojím sa ho, aj rôzne sväté omše som už dala za manžela, duchov v byte sa neviem zbaviť, čo mám robiť. Aj byt som pokropila exorcizovanou vodou a modlím sa. In this case, this person's focus has been the husband and the house. V tomto prípade zameraním tejto osoby je manžel a tento byt. The next step would be to try and to see what is affecting yourselves as a couple. It's not necessarily the place, but the husband and the wife individually. If there's something within them that is projecting and making it feel as though there is something in the house. The husband is dead. Nemusí ísť totiž o to miesto, o ten byt, ale treba sa pozrieť na to v tom vzťahu, manžel, manželka, alebo každý jeden z nich individuálne, manžel zvlášť, manželka zvlášť, čo by mohlo byť zasiahnuté, čo by mohlo byť príčinou, prečo tam je nejaké vyrušovanie. So I would advise this person to seek help, not for so much for the place, but for herself. Takže by som odporúčal tejto osobe nehľadať riešenie pre to miesto, ale pre ňu samú. Je tu otázka, prežila som obrovské utrpenie, ale nevedela som, že je možné ho obetovať. Môžem to urobiť dodatočne, keďže pre Boha je minulosť, aj prítomnosť, aj budúcnosť jedno. Alebo je už neskoro? With the Lord there is no time. Pre Pána nie je čas. And whatever we go through, čímkoľvek prechádzame, we can give to him. Môžeme mu to dať ako dar. And for you, this is the moment in time. A pre vás je toto tá chvíľa v čase. So just give it to the Lord. Takže mu to dajte teraz. Bol som zranený od otca, od spolužiakov, neviem sa s tým vyrovnať ani odpustiť, čo mám robiť. Ešte tá otázka predtým, tá už bola zodpovedaná, tá anglická. Tejto predošlej. When there's a situation and we cannot handle it, ak sme v nejakej situácii, ktorú nezvládame, this is a sign that we need help from the outside. To je znak pre nás, že potrebujeme pomoc niekoho zvonka. Now, if this person cannot go to the Lord and be calmed down and receive from the Lord in order to be able to forgive. Ak ten človek sám nie je schopný ísť sám pred Boha, aby sa pred ním skľudnil a prijal od neho pomoc na to, aby odpustil a riešil tú situáciu, then it would be the next best thing is to seek help either from a spiritual director, a priest. Tak je to najbližší krok je hľadať pomoc napríklad duchovného vodcu, nejakého kňaza, spovedníka, sprevádzajúcu osobu. Or a Christian, and I underline the word Christian psychologist. Alebo kresťana, a zdôrazňujem slovo kresťana, čiže kresťana, psychologa, psychoterapeuta. Because with the inability to be able to handle this, pretože s tou neschopnosťou zvládať situáciu there could be other situations underneath. Môže byť pod tým nejaká iná situácia. So perhaps is the real problem, and this is but a problem that is on top of the original problem. Možno toto nie je ten skutočný problém, že ako príčina je niečo, čo je ešte za tým, čo je v minulosti, čo je v tom človeku a treba riešiť tú inú situáciu. A toto je len na vrchu. The total inability to forgive úplná neschopnosť odpustiť can be a big problem in itself. Je sám o sebe môže byť veľký problém. And this has to be dealt with. A s týmto sa treba vysporiadať. I had suffered, I was dead. Bola som klinicky mŕtva, odtedy vidím postavy zosnulých. Je to normálne? I'm not a neurologist or anything, but nie som neurolog, takže nejak k tomu z tejto stránky neviem nič povedať. I
thank God, we must all thank God that this person came off from such a deep coma, from such a situation. Ale musíme ďakovať Pánu Bohu za to, že táto osoba sa dostala z hlbokej kómy a z takej veľmi vážnej zdravotnej situácie. What I can, in these few seconds, discern is that this situation, this deep coma, would have opened up a very deep area of the subconscious. To, čo ja počas týchto pár sekúnd, ktorou sa zamýšľam nad touto otázkou, môžem povedať, že ten vážny stav, tá hlboká koma, v ktorej ten človek bol, ju otvorila pre hlboké podvedomie. And opened an area which has opened this person up to this. A otvorila túto osobu pre veci v podvedomí. The best thing, I think, in these few seconds that we have, would be to see a very good priest who understands these things and a psychologist at the same time. Again, a Christian psychologist. Tak to, čo by som odporúčala tomuto človeku, tejto osobe, je, že nájsť kňaza, ktorý rozumie týmto veciam a zároveň rozumie aj psychologickým fenoménom a kresťanského psychologa, aby v tejto veci ďalej to skúmali a pomohli mu. And they could work hand in hand. A oni ruka v ruke by mali pracovať spolu. Because to come out of something like this is a very, very traumatic and very deep thing. Toto sú veľmi hlboké veci a dostať sa z toho je veľmi také náročné. Stáva sa mi, že keď príde manžel s krčmi a má vypité, ešte len vojde a už do mňa vojde obrovský hnev. Môže ho priniesť so sebou on, alebo je to problém len vo mne a je to môj hnev? Well, I think it would be very natural to be angry if your husband comes home drunk. Ja si myslím, že je úplne prirodzené, že ste nahnevaná, keď sa váš manžel vráti domov s krčmi opity. I think if my husband had to do it day after day, I'd be livid, not angry. Ja si myslím, že keby to môj manžel robil každý deň, aby som bola zúrivá, nie nahnevaná. So yes, you are angry. You have psychologically you have a right to be angry. Psychologicky povedané máte právo byť nahnevaná. But what you do with that anger? Ale čo budete robiť s tým hnevom? It's either going to explode and destroy you. Buď vybuchnete a zničí vás to, or you have to deal with it. Alebo s tým musíte niečo urobiť. But the source of your anger is not you. It's not you really. Ale tým zdrojom vášho hnevu nie ste vy v skutočnosti. It is the fact that your husband is drinking and coming home drunk. Ale je to ten fakt, že váš manžel pije a prichádza domov opitý. You are reacting to that. Reagujete na toto. So I think your husband needs to go to the AA. Myslím si, že váš manžel musí ísť k anonymným alkoholikom. And you obviously go as the wife, as the person who needs help within the AA, because it's husband and wife. A vy potom musíte ísť do spoločenstva príbuzných anonymných teda alkoholikov, čo je tiež asociácia, ktorá sa stretáva podobne ako anonymní alkoholici a hľadať pomoc pre seba. And you will get all the help you need. Dostanete všetku pomoc, ktorú budete potrebovať. Mailom sa šíri informácia o nejakých falošných ružencov. Je to pravda, treba sa tým zaoberať, alebo je to len taká nejaká falošná správa? Now, if these rosaries are being produced by people who are malicious and of bad intention. Ak sú takéto ružence vyrábané zlými ľuďmi, ktorí majú zlé úmysly, these rosaries are certainly, absolutely certainly not made by the Catholic Church or any other Catholic organization. Tieto ružence určite s absolútnou istotou nie sú vyrobené katolickou cirkvou, katolíkmi alebo ľuďmi s katolickými úmyslami. For we know how the rosary is, and it has been like that for centuries. It hasn't suddenly changed. Vieme, ako ružence majú vyzerať a za celé storočia sa ten tvar ružencov nezmenil. Nedávno sa nič nemenilo na tom. Except perhaps medallions or something in between, but nothing else. Možno sa tam nejaké medaile pridali, ale okrem toho sa tam nič nemení na tom tvare ruženca. If
you happen to have one of these rosaries, ak máte nejaký takýto ruženec, do not destroy it, neničte ho, but give it to a priest who understands and just give it to him. We do not destroy sacred articles. my neničíme požehnané a náboženské predmety. Dajte to kňazovi, ktorý vie, čo s tým má robiť, alebo dajte to proste kňazovi. In fact, no, sacred articles should never be destroyed, especially if they've been blessed. This I doubt would have been blessed. Náboženské predmety a duchovné predmety nemajú byť, posvetené predmety určite nemajú byť zničené. Hlavne, ak boli teda posvetené, požehnané. So if you have these, give them to your priest, give them to Father Anton, or somebody who, you can give of the church. Takže dajte ich niekomu z cirkvi, dajte ich kňazom, dajte ich napríklad otcovi Antonovi, ale požehnané predmety, posvetené predmety sa nemajú ničiť. Okay? How to destroy barriers which in our minds evil spirit made, like the barriers of thinking. Ako rúcať bariéry mysle, ktoré v našich mysliach nastával zlý duch? The mind. Mysel. Saint Paul tells us that we are to put on the mind of Christ. Svätý Pavol nám hovorí, aby sme si obliekli mysel Kristovu. And this is perhaps one of my favorite prayers. A toto je jedna z mojich najčastejších modlitieb. When I'm praying with people who have very deep psychological problems. Keď sa modlím s ľuďmi, ktorí majú veľmi vážne psychické problémy. We pray for the mind of Christ. Modlíme sa pre nich o mysel Kristovu. We pray, as St. Paul did, that we put on all that was in Christ. Modlíme sa za to, aby si oblíkli všetko to, čo mal v mysli Kristus. For only in that area can the Lord bring down the barriers. Lebo v tejto oblasti iba Pán môže zrúcať tieto bariéry. With each barrier there is maybe a need of forgiveness. V niektorých oblastiach je možno potreba aj odpustiť. We need light and understanding. Potrebujeme v niektorých oblastiach svetlo, pochopiť. We may need repentance. Možno niečom potrebujeme konať pokánie. We need purification. Možno potrebujeme očistenie. The mind is the battlefield of the whole human person. As we think, we are. Mysel je bojovým polom celého človeka. Ako premýšľame, taký sme, tým sme. As we speak, we become. A čo hovoríme, tým sa stávame. So the evil one wants the battlefield of the mind. Takže zlý vyhľadáva bojové pole našu mysel. But we put on the mind of Christ, not the mind of the world. My si ale obliekame mysel Kristovu, nie mysel tohto sveta. And we must always go to the Eucharist. A vždy musíme ísť k Eucharistii. Ako sa vysporiadať s neprijatím matkou, ktoré bolo ešte pred narodením? Vracia sa mi to. Ako si môžem zvýšiť seba úctu? This prayer is for prayer while the child is in the womb. Táto modlitba je modlitba za dieťa ešte počas obdobia v matkinom lone. The child, whilst in the womb, absorbs everything from the outside. Kým je dieťa v materskom lone, absorbuje všetko zvonka. The child absorbs emotionally and psychologically. Dieťa absorbuje všetko, emocionálne, psychologické. Well, if the child is wanted or unwanted, the embryo, the growing fetus will know. To dieťatko, ktoré rastie, to embryo, fetus, vie, či je chcené alebo nechcené. If the gender is rejected, the child will know. Ak je odmietnuté jeho pohlavie, dieťa to vie. So healing, this person must go through inner healing of the time she was in the mother's womb. Takže táto osoba musí prejsť modlitbou za vnútorné ozdravenie za obdobie, v ktorom bola v materskom lone.
Ako rozoznať psychické problémy od napádania zlým duchom? Jedno dievčatko počuje rôzne hlasy, vidí zlé veci, riešil to exorcista, ale vracia sa to. Ako jej pomôcť? To discern between the need of exorcism and psychological problems, it's like trying to undo a knot. I'm sorry. It's okay. To discern between psychological and these spiritual problems is like trying to undo a knot. Rozlíšiť tieto psychické a duchovné problémy je veľmi ťažké. Veľmi ťažko sa to rieši. Okay, let us try for these few seconds to say that this child is psychologically healthy. Povedzme, ja teraz rozmýšľam nahlas, že keby toto dievčatko bolo psychologicky v poriadku. To go once to an exorcist is not enough. Ak ide iba raz za exorcistom, to nestačí. You need more time. Potrebuje viac stretnutí. To chce dlhší čas. There could be openings that would be related to spiritism or medium. Môže tam byť oblasti, otvorené dvere pre špiritizmus alebo preto, aby bola médium. To sa nevyrieši naraz. On the other hand, on the psychological level, na druhej strane, na psychickej stránke, be an opening also of a damaged psyche. Na druhej strane ona môže mať nejaké otvorenie pre narušenú psychiku, to dievčatko. Perhaps that's the wrong word. I would rather use the word wounded. Nepovedala by som nejaké narušenie, ale skôr zranenú psychiku. To je lepšie slovo. Where the negativity is embedding itself in there. Kde sa sústredí niečo negatívne, ako keby sa tam zakotvilo, usadilo. So this is why it has to be separated. Tak preto to treba odlíšiť, oddeliť. So this child, after consequential deliverance prayer, a že toto dieťa po takej dôslednej modlitbe za oslobodenie must also seek psychological help to make sure that this is not a psychological element. Musí vyhľadať aj psychologickú pomoc, aby sa rozjasnilo alebo vyjasnilo, či tam nie sú v hre aj psychické elementy v tom. But there again, in a few seconds, it takes time to discern. It's a very delicate situation. Toto je taká veľmi delikátna situácia, to sa nedá takto za pár sekúnd rozlíšiť táto situácia. Vnútorné problémy dcery vyústili do nádoru mozgu, v súčasnosti jej hrozí operácia. Čo má robiť matka v tomto prípade? She doesn't want to accept spiritual help with daughter. Only mother can pray. What shall we do with her prayer? Matka sa môže iba modliť, alebo čo ešte môže robiť? Cancer, one of our worst enemies. Rakovina je jeden z našich najväčších nepriateľov. If the cancer is a tumor, if in the brain I'm presuming it's a tumor, that has to be dealt with medically for sure. Takže rakovina sa musí riešiť samozrejme lekárskym spôsobom. But the problem is not that it is so much the cause that a psychological problem has caused the cancer. Ale tu je skôr iná otázka v pozadí. Nie je to tak, že by psychické problémy priamo spôsobili rakovinu. But that the person, the daughter, now needs psychological and spiritual help to live, to become, and to deal with the situation. Ale tá dcéra teraz potrebuje psychickú pomoc, aby zvládla tú situáciu. Potrebuje pomoc, aby vôbec cez to všetko prešla. And that is where the help is needed. A tu je potrebná pre ňu pomoc. Because short of a miracle, God can do it, absolutely, is to remove the tumor. Isté, zázrak, ktorý Boh určite môže spraviť, by bol odstrániť jej nádor. But the child, this daughter, needs help to deal with this situation, and she needs Christ in her life. Ale táto dcéra potrebuje pomoc, aby ona dokázala v tejto situácii to celé zvládať a samozrejme potrebuje Krista, aby jej pomohol v jej živote.
Prepáčte mi takúto otázku, ale ak sa ženy malujú a pekne obliekajú, nie je to prekážka v duchovnom raste? I hate to say this, but if all the people who have, girls who have makeup here, please leave. I can tell them that. Prepáčte, ale asi hlúpe mi je povedať, že všetkých, ktoré ste namalované, prosím, odíďte. No. Nie je to tak. Jesus wants his people to be good, to feel good. Ježiš predsa chce, aby jeho ľud sa cítil dobre, aby sa mal dobre. You could say, well, what am I doing up here? Because I put on makeup and I like to dress nicely. Viete, čo by som tu mala robiť ja, lebo ja sa tiež malujem a snažím sa pekne obliecť. A ja tiež. No. There's a difference between a woman or a man who dresses nicely, who puts on makeup nicely, to somebody who is vulgar, who dresses indecently. There's a big difference. Je totiž veľký rozdiel medzi niekým, kto sa tak snaží pekne upraviť, buď muž alebo žena, oblečie sa, namaluje sa, a medzi niekým, kto je vulgárny a upozorňuje na seba neprimeraným spôsobom. The spiritual life, remember, the spiritual life is not apart from the body. Totiž duchovný život nie je oddelený od nášho tela. And in any case, God loves his children to be beautiful and to look nice. A na druhej strane Ježiš miluje, aby jeho deti boli krásne, aby pekne vyzerali, aby sa mali dobre, pekne. But having said that, true beauty comes from the inside. Ale musím povedať toto, tá skutočná krása vychádza zvnútra. No amount of L'Oreal or makeup or whatever can give you the beauty that comes from your heart. Žiadne množstvo L'Oreala a iných kozmetických prípravkov vám nedá krásu, ktorá nie je z vášho vnútra. And for you guys, no amount of six-packs or gym will make you the true man of God. A pre vás, chlapci, žiadne tehličky alebo svalíky a hodiny strávené v posilovni z vás neurobia skutočných mužov, ak to nie je vo vašom vnútri. So we just thank God for what we are and we live within what we are. Ďakujeme Bohu za to, aký sme, a žijeme v tom, kým sme. There is in English. There is one question in English. Ako získať pokoj duše, keď ma manžel neustále zraňuje neverou s cudzými ženami a vyjadruje sa, že aj do budúcnosti bude mať stále nové vzťahy? Now, if I have understood this correctly, the husband has no intention of being faithful to his wife. Ak som pochopila, manžel nemá absolútne úmysel byť verný svojej manželke. You have two options, I think, here. Myslím si, že máte dve možnosti. You either carry this truly as a cross. Naozaj, buď to budete niesť ako pravý, ako skutočný kríž and remain within the marriage. A zostanete v manželstve. Or the other option is basically separate. Alebo iná možnosť, oddeliť sa. And I think even, to have a husband who says he will continuously be unfaithful is not marriage. Lebo mať manžela, ktorý hovorí, že bude stále mať nové vzťahy, to nie je manželstvo. Because marriage is something different. It is a commitment to be faithful to each other. Lebo manželstvo je záväzok byť verný jeden druhému. To make a mistake and to have an affair or slip and be sorry for it is one thing. Urobiť chybu, mať aféru, mať vzťah s niekým a ľutovať to je jedna vec. But if one partner decides, no, I am not going to be faithful, no, I am not going I am going to have women or men, and I do not care what you feel, that is not what God wants. Ale ak niekto sa rozhodne, ja budem mať aféry, budem mať iných partnerov, či muž alebo žena, a nebudem ti verný, to nie je to, čo je Boží úmysel s manželstvom.
Môže dať preskúmať táto pani, že či vôbec to manželstvo bolo platne uzavreté na začiatku, keď to takto je od začiatku. To už je potom na poradu s kňazom. Ako vysvetliť dieťaťu, ktorému náhle zomrela mama, kde je duša a kde je Boh, keď to dopustil? How hard something like that is. Je to veľmi ťažká táto situácia. How do you tell a child that your mother is not coming home? Ako vysvetliť dieťaťu, že mama sa už nevráti domov? That she's not there anymore. Že tu už proste nebude. And it is worse when the person is an unbeliever, even if they're baptized as Christians. A ešte horšie je to, keď ten človek je vlastne prakticky neveriaci, aj keď je pokrstený ako kresťan. To be honest, it is Christ is the only one who has the answer. Aby som bola úprimná, jedine Kristus má odpoveď na túto otázku. Because we can tell a child, well, your mommy, your papa or your mama is with Jesus. Pretože my dieťaťu môžeme povedať, že vaša maminka, tvoj ocko je s Ježišom. That Jesus has a garden and he took the most beautiful flower because he needed her. Pretože Ježiš je Boh a zobral si tú najkrajšiu kvetinku, lebo už ju potreboval. And somehow a child can understand that, though it hurts. Somehow they can assimilate that. A deti to určitým spôsobom aj dokážu takto pochopiť, lebo to dokážu nejak asimilovať túto pravdu. But how do you tell a child who doesn't believe? Ale ako to vysvetlíte dieťaťu, ktoré neverí? And to be honest, I do not have an answer. Aby som bola úprimná, ja nemám pre ňu odpoveď. Psychologists may have an answer, but I do not. My answer is Jesus Christ. Ja nemám inú odpoveď, mojou odpoveďou je Ježiš Kristus. Možno psychológovia by mali inú odpoveď. The last one. I heard it. Dozvedela som sa, že značka Hello Kitty je okultná. Mám viacej veci doma s touto značkou. Čo s nimi? Over the years, I mean, my children are grown up now, we've had these various things have come out with these various sayings. Moje deti vyrastali, už sú teraz veľké, ale počas tých rokov, ako rástli, tak bolo veľa takýchto informácií takéhoto typu. To be honest, I would say, unless there is an obvious occult sign, and with Hello Kitty, with the cats and with the... Yes. I've seen them. I have not seen anything obviously occult in it. Ja som videla tú značku, to je tá mačička s tou mašličkou, ako nič mimoriadne, nič nápadne, okultné tam není. Počas tých rokov mám taký postoj, že pokiaľ to nie je niečo vyslovene, jasne okultné, I mean, unless there are these T-shirts, that's, how would you say, are gothic or that's so obviously occultish, I wouldn't really worry. Pokiaľ to nie sú napríklad také tie trička, vyslovene gotické, s takými ťažko okultnými symbolmi, ja by som sa tým príliš nezaoberala. Dobre? Right? Yes. We have time, but it's already time. Yes. Takže pokračujeme o 3. modlitbou ruženca.